V nedeľu 5. decembra, deň pred Mikulášom, sa na prednej pláži v rekreačnom stredisku Zelenej vody stretli zelenáči. Tak si hovorí skupinka otužilcov, ktorej sa podarilo zorganizovať nultý ročník mikulášskeho otužovania s charitatívnym podtónom. Potom myšlienkou sme sa inšpirovali od otužilcov Ivanka pri Dunaji, ktorí to zorganizovali minulý rok, ako bola to veľmi úspešná aktivitka, tak preto sme sa rozhodli, že by sme to si mohli aj túto na tej Zelenej vode urobiť. Chceli sme to nejakou takou hravou formou vymyslieť, že minúta vo vode bude euro príspevok, ale samozrejme, že ponor alebo otuženie nie je podmienkou príspevku. Ako prispieť môže každý, kto má záujem, kto chce pomôcť. S myšlienkou sme teda prišli my, naša skupinka otužilcov, hovoríme si zelenači, a oslovili sme Mirku Meravu, ktorá predstavuje občianske združenie Tým druhým. Počas mikulášskeho otužovania mohol finančne prispieť kdokoľvek a vyzbierané peniaze poputujú vybranej rodine Pagáčových. Je to Tomáško a Matúško, sú z Nového mesta a v podstate chlapci majú viacero zdravotných problémov, takže radi by sme im pomohli. A v podstate spolu s Monikou a s našim občianskym združením im takto vieme pomôcť. Celé tieto peniaze budú dané na ich liečbu, liečia sa kmeňovými bunkami. A rôzne rehabilitácie, je to v podstate na nich, ako tie peniažky použijú. Ale teda hlavne chlapcom pomáha tá liečba, čo sa týka tých kmeňových buniek. Ak ste na mikulášskom otužovaní absentovali a predsa len by ste chceli podporiť spomínaných chlapcov v liečbe, prispieť môžete takto. V podstate, čo sa týka občianskeho združenia našeho, Tým druhým, máme normálne IBAN, kde môžu ľudia prispieť, alebo rodinka Pagáčových majú taktiež svoje občianske združenie, takže tiež môžu poputovať tie peniažky priamo im. Nultý ročník mikulášskeho otužovania dopadol výborne. Vyzbieraných bolo 946 eur a organizátori aj preto už rozmýšľajú nad budúcoročným pokračovaním tejto akcie. David Svitač, Televízia Pohoda.